Takže vážení priatelia, hlasím vám príchod na Slovensko po takmer vyše 3000 kilometrov a po 4 dňoch som asi nejakých 10 kilometrov pred hraničným prechodom Slovensko-Rakúsko, teda hraničný priechod Jarovce, Kice. Je 13 stupňov, fúka takmer juhovýchodný vietor rýchlosťou 10 metrov za sekundu. Ideme rýchlosťou momentálne 150 a dáme 160 km za hodinu, čo je 100 míl za hodinu, rýchlosťou 100 míl, keďže ideme v klániliskách, to budeme prepočítavať trošku. Cesty sú takmer prázdne, kvôli tomu, že dnes teda skončila Veľká noc, že? Veľmi dobre mi to vyšlo, lebo cestou tam som mal prázdne diaľnice a vlastne všetci ľudia išli domov na sviatky a dnes teda sa už všetci teda vracali, takže boli aj zápky okolo Würzburgu a Norimbergu, takže mi to dosť celkom vyhovuje. Teda vyhovovalo, že sa to takto tak nejak zožúvalo kvázi a tam už vidíme a tam je Petrška tam je vytrpaná, tam som býval do piče. No, tak za to sa jebem, to je džungla vyjebaná. No a tu sú tie vrtule, toto tu, no a nevidíte tam, no. A tu sú takí dvaja šašovia, čo mi tu zase budú zavádzať 5 minút. A radím ľudia do Nemecka cez Čechy, len a len cez Čechy. Rakúšania toľko nových radarov zasadili, že ja už mám 3 pekné fotky, ako dvakrát som ubrzdil, ale tie 3 razy, to už čo už neubrzdíš, to neukecáš, takže čakám nejaký ten pozdrav doporučený, no tak ako cez Prahu to je do Norimbergu 20 km alebo o 30 viac ako cez Viedeň, teda cez Passau, ale odporúčam určite Prahu, ako tiež dostať tam 10-dňovú diaľničnú známku, aj Rakúsko a taká istá je a ceny sú takmer sa myslím, že Česká je ešte lacnejšia ako Rakúska. No určite nepôjdete v Čechách, teda poviem vám príklad, hej, Rakúšania majú, dajme tomu, že od Jaroviec, keby sme brali ten úsek až po Salbach, čo je hraničný priechod Rakúsko-nemecký, nech majú 400 km ľudia, ale 100 km, vyše 100 km vidíte v 60-kách. Takže to, čo zabijem tam, tak to sa mi neoplatí potom ísť, hej, cez Rakúsko. Takže tým sa to vyrovná, takže to, že ja budem naháňať 160 a potom musím ísť v zdĺžených pruhoch 60, tak to je bez pardonu, ako, no. Takže ešte teda počkáme 3,5 km, ukážeme teda, že sme už doma, hej. No. Konečne si vypijem! Do piči, zajtra musím zo roboty, to je. Na piatok si vypijem. A nie, však ja mám zajtra narodeniny vlastne. No ježiš, no to zase bude deň. No hotovo. Ešte Jano mi odišiel do Rakúska, no hotovo. Zajtra budem musieť nadrabať. A nebudem piť už, nebudem. Šéma nahnieval, nechcel mi dať voľno, buzeran vyjebaný, nechcel. Ale ja mu to vysvetlím na najbližších 3 faktúrach za prepravu, keď bude voľačo menšie, alebo ten ostatok, čo tam malo byť, tak to bude na mojej účte. No. To nepýtajte sa, ako to spravím o tom ticho, ale ja to urobím. No. Viete, ako. No, tak už sa blížime. No, ešte, koľko to máme? No, 1,7 km, no, hotovo. A doklačané ešte 128 km. Brnkačka. O jednej, to je voľako pozde, o 12 sme doma. Ešte musím ísť do McDonaldu. Takže Stadtgrenze, tak, wunderbar. Slowakajnach, Austria. A tu je 70, tu musíme ísť zase pomáhať. Toto už ešte furt tí somári nasadení. No a teda už sme doma, no Stadtgrenze, ideme 50, lebo tu zvyknú tutaj chlapci sa nudiť po večeroch, takže nejak tak. Dobre, sme na Slovensku.
Áno, nech to tu ešte zasvieti. Tu na 30, to tu Rakúšania to sú jebnutí ľudia. Pičita, na čo to tu? Ale pozrite, kokotov, stávali nové hranice, vstúpili do Schengenu aj s nama, no a pozrite, koľko tu miliónov stojí a na Krista, 3 roky to tu je postavené. 3 božie roky, no. Tak už sme na Slovensku a otáčanie vozidiel, údržby sa, no pekná značka. Nie na začiatok, pekná značka, no. Dobre, tak, dovidenia. Aha, Slovenská republika, a tu, vidíte? Áno, tak, no. Bratislava, Jarovce. No. Ináč kúpim nejakú whisky a nejaké drobnosti, tak prihláste, vypijeme si volačo. No, dobre, čaute, ahoj, lúčim sa.